45 rokov. Podľa rigor mortis je mŕtvy 12 až 30 hodín. Vyzerá to tak, že ho prešli autom viackrát. Sem bola obeť prenesená. Páchateľ ju podľa všetkého odtiahol. Zatiaľ neviem s istotou povedať, či bol sám, alebo či telo premiestňovali viacerí. Takže skôr vražda ako nehoda. Poznáme identitu? Nemá pri sebe nič. Na monterkách mám auto. Je možné, že mu doklady zostali niekde s osobnými vecami v práci. Môžeme ho odniesť. Určite. Prečo by to ďal to išiel bežo? Mohol niekomu vystúpiť z auta. Signál tu je, prečo by si vymoc nezavol. Navyše ho niekto prešiel viackrát. Bol piatok. Čak ho zrazil niekto, kto bol opitý a ten chlap stále žil. Šofér spanikáril a tak ho dorazí. Muselo byť poznať. Človeku nejazdíš hore dole len tak náhodou. Tá brutalita bola osobná. Je niekde v okolí nejaká stavba? Mami? Neprestavuje tu niekto doma, alebo neprebiehajú tu nejaké starobné práce? Nie. Nie, počúvaj, ja už nevládzem. Ja už som všetko povedala tomu policajtovi, dobre? Dobre, ale my to potrebujeme počuť, alebo budeme musieť ísť na oddelenie. Nie, nie, počúvaj, ja sa strašne ponáhľam. Mám prezentáciu dobre, v poriadku. Dobre, spíšme to neskôr. Tak. Ok. Si ok? Budeš v pohode? Mhm.